Dobre, takže čaute všetci pri dnešnom videu a toto video je výroba midiel. Ako prvé budeme potrebovať malý hrnček, potom formu, ja mám takúto srdiečkovú a mydlovú hmotu, ktorú som si vpredu nakrájala na malé kocky. A farbu ružovú a tmavomodrú. Budeme potrebovať aj vôňu. Ja mám čierny jazmín a čierna rýbezla. Takže ako prvé si dáme do hrnčeka mydlovú hmotu. Potom si ju dáme rozpustiť. A potom len musíme čakať a čakať, kým sa nám roztopí. No tak, potom, keď je roztopená, dáme tam farbu. Asi 5 kvapiek, podľa toho, že aké množstvo máme. A zamiešame. Potom tam pridáme vôňu, ja som tam pridala jasmín a tiež okolo 5 kvapiek. A stále nám to vre. Potom to nalejeme do formy. Formu plníme úplne po horok, a potom sa tie mydlá môžu rozpadávať. Hore sa nám utvorí taká pena, ale to vôbec nevadí, lebo to nebude vidieť moc. Dáme to von a 15 minút počkáme. Tak, potom to vybereme a môžeme to vybrať. Tak, a vyšlo nám pekné mydielko, s ktorým si môžeme hneď umyť ručičky. Tak a tuto vidíte už mydlá, ktoré sa nám spravili. Sú veľmi, veľmi peknúčké. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. A nezabudnite dať like a odber. Čaute u ďalšieho videa.